Dobré ráno a vítam vás na druhom dni prednášok. Máme na dnešok opäť zaujímavý program. Good morning, welcome to the second day of our lectures. Dnes bude teda rozprávať najskôr Peter Gvozdiak, a potom by tam niečo povedal Michal Kajo, potom bude prestávka. Po prestávke by som asi porozprával niečo ja o nejakých pekných úlohách a potom sa mi podarilo presvedčiť nášho v poslednej dobe aktívneho sériového skladateľa Jana Golu, aby nám tiež niečo ukázal. So, we will start with Peter's presentation, then Michel will tell us something interesting, hopefully. Then there will be small break, and after the break I will show some theories, and also then Jan Gola will show us something. Tak, teraz by som dal slovo Petrovi. Peter, please. Good morning. I will show you wild horses. Dobré ráno, ukážem vám divé kone, ukážem vám skladby, ktoré majú viacero vecí spoločných, ale predsa len sú rozdielne. I will show you three orthodox problems, showing some common features, but showing some differences. Existuje jedna dvojťažková téma, ktorá nie je cyklická a patrí medzi najťažšie podľa môjho názoru. There is one two-mover theme, non-cyclic, but I consider it one of the most difficult themes. V dvoch fázach máme spojenie Legranda, čo je výmena hrozby a variantového matu, a plus recipročnej zámeny matov, čo znamená, že máme k dispozícii hrozbu a tri obrany dvojfázovo spracované. It's a combination of Legrand theme with reciprocal change in two phases. A prvá takáto dvojťažka bola zložená v roku 1999 Danielom Papakom. First such two-mover was published by Daniel Papak in 1999 a od tej doby takýchto dvojťažiek existuje len zopár. Možno, že len na prstoch jednej ruky by sa dali spočítať. Since then, just a few two-movers are existent with this theme. Maybe could be counted on the fingers of one hand. Existujú však aj príklady z iných oblastí a tie sa pokúsim vám dneska ukázať, trojťahové príklady. But I will show some three-mover examples. I will show all three diagrams are three-movers examples, and you will see the differences and you will see the similarities. Tieto tri skladby majú niekoľko vecí spoločných. Okrem toho, čo som povedal, že majú spoločnú tému, okrem toho majú spoločnú, dalo by sa povedať, že majú aj spoločnú schému. Základ, princíp je spoločný a predsa len sú rozdielne, majú rozdielnú výzvu. These three compositions show similar or the same theme, similar metrics, but the stipulations are different. A všetky tri používajú tých divokých jazdcov, ako som to nazval, na to, aby docielili hrozbu a variantové maty. Čiže tí jazdci hrajú vlastne v obidvoch fázach 4x, 2 a 2. All of them use the wild horses playing in both phases 4 times. Okrem toho, že majú takéto podobné tematické prvky, tak majú podobné aj formálne prvky. Boli publikované všetky v decembri 2008. All these three compositions were published in December 2008 a všetky tri boli niekomu venované. Each of them was dedicated to someone. I will show concrete composition. Všetky tri boli vybraté do albumu FIDE. All three were selected to FIDE album. Približne rovnaké body získali a ich priemer bol približne 10, čiže dostali celkom vysoké hodnotenie. And the score
the average score they reached in FIDE album is about 10 points, quite a high score. A okrem toho všetky boli vyznamenané cenami. All of them were awarded by prizes. This one by first prize, second prize, and the third one by third prize. Táto získala prvú cenu, tá získala druhú cenu a tretia získala tretiu cenu. Autor? Prosím? Autor všetky? A okrem toho ešte jedna spoločná črta, že všetky majú spoločného autora. And one more feature, all three were composed by the same composer. Veľmi rád by som ukázal niekoho iného úlohu na tento mechanizmus, ale neexistuje. I would be very happy to present some other author's composition, but unfortunately it doesn't exist. Takže ukážem svoje úlohy, ukážem to ako príklad toho, ako sa dá pristupovať k nájdenému mechanizmu, nezahodiť ho po prvom nápade, ale pracovať s ním ďalej, rozvíjať ho a urobiť z neho tri skladby, ktoré nie sú predchodcom jedna druhej, ale sú akýmsi rozvitím alebo variantami. So I would like to demonstrate my personal approach to show how to deal with found metrics, how to develop it, how to make it, let's say, make it several times, but not the same way. A tak ďalej. Ukážem teda to, o čom rozprávam. Zaujímavá vec je ešte táto, že tá prvá dvojťažka bola publikovaná v roku 1999. Tie ďalšie dvojťažky v priebehu rokov, tieto tri skladby, ktoré sú trojťahové, boli 2008 a vlastne dodnes, to je nejakých 9 rokov, dnes je ďalších 8 rokov a neexistuje žiadna iná podobná skladba. Čiže myslím si, že tých mechanizmov existuje viacero, alebo veľa aj rôznych a dá sa s tým pracovať. Je to pole možností veľmi originálneho spracovania, nielen tejto témy, ale hovorím teraz o konkrétnej téme. And when I was telling the first two mover was published in 1999 and the other two movers in the years after, then these three problems were published 9 years later in 2008. And today, in 2016, there is nothing new. So after another 8 years, nothing else has been done. So I expect there is a wide range of possibilities of finding some interesting metrics, some development of the metrics, and even to play with different stipulations. Táto prvá je priama trojťažka. Je to mat tretím ťahom. Získala prvú cenu v časopise Padamat a bola venovaná Jakovovi Vladimirovovi. This first one has been published in Padamat. Padamat won first prize and was dedicated to Jakov Vladimirov. A možno viete, že Jakov Vladimirov vedie takú rubriku Obzor Serebňa-Vani v časopise Šachmatná kompozícia. And maybe you know, Jakov leads such a column in the magazine Šachmatná kompozícia. It's called Obzor Serebňa-Vani. A on tam ukázal túto úlohu. A on zvykne byť dosť kritický a k tejto úlohe napísal, no tak to je úplne hrozné, pretože takýto úvodník, aký sa tu vyskytuje, je absolútne neprístupný a vôbec nerozumiem, prečo ten autor mi ju venoval. Jakov Vladimirov commented this problem. It's horrible, such a key, it's unacceptable, and I really don't understand why the author dedicated it to me. No, pravda je taká, že inšpiroval ma k tomu mechanizmus jeho jednej starej trojťažky s inou témou a tam som našiel, že takýmto smerom sa dá uberať. The reason was I found an older three-mover by Jakov using some similar elements with different theme, so I was happy to dedicate it to him. Keď si všimneme, tí dvaja diví jazdci sú na týchto dvoch poliach. Jeden kryje D5 a jeden kryje E4, to sú dôležité polia. These two important squares are guarded by these two knights.
Na to, aby biely vytvoril hrozbu matovú, tak potrebuje si pripraviť predbežne nejakú líniu spoza tých jazdcov. And white needs to create a mating threat, so in this case, he needs to prepare line to be opened and the mate to be delivered. Takže máte predstavu, že ako by sa dalo vytvoriť takáto línia spoza jazdcov, asi to je viditeľné, asi tam nie je veľa možností. Napríklad Zoli Labaj bol rozhodca, aká je zvodnosť? What's the try? Ale jedno riešenie dáma bere B6. I was asking for the try. Takže zvodnosť je takáto, ktorá podľa klasických ruských kritérií náhodou dáva voľné pole, to nie je intencia, ale to Jakovovi nestačilo. So this is a try, providing flight on D6, which is not thematic, but prepares this line. Pripravuje túto líniu, so it should be clear what is the threat, aká je hrozba. Tým druhým jazdcom. Nie. No jazdec G6. Jazdec D3. This is wrong, but this is correct. Toto je hrozba. Jazdec berie D3 a teraz niekto zoberie, táto väža je viazaná, niekto zoberie jazdcom alebo ustúpi kráľom na D5, tak dostane dáma D4 mat. So this is a threat, this is important move, and whatever black plays, white mates on D4 by queen. Môžeme hľadať teraz obrany. Which moves are defending against this threat? Veža C3. Where is Marek? Where are solvers? One by one. Prihláste sa. Kto má nejakú obranu? Veža C3. Veža C3. Dobre. So for example, this is a threat. This is a defense. Or the same here. Prečo je to obrana? Alebo tuto? Pretože keď zahrá jazdec D3, tak zoberie ho naspäť a keď zahrá na D4, tak väžou zoberie naspäť. Čiže it's defending because after 93 it recaptures and guards again, reguards D4 again. Ale čo sa stalo teraz? Keď zobral na E3, tak sa niečo zmenilo. Bieli musí hrať nejakým iným spôsobom. So what's the continuation now? Zrušil 3 D4. Well, thank you, Michel. Maybe. Found by jak sa povie vicemajster sveta? Runner-up of world champion. Ne, to je iné. By former world champion. No. Found by former world solving champion. Teraz hrá jazdec G6. V podstate z toho istého dôvodu, aby zahral damou na D4, ale aby ho nezobral tu. Predtým nešlo jazdec G6 práve z toho dôvodu. This was not a threat, lebo D4 bolo držané väžou. Takže jazdec G6 je správnym pokračovaním a zase dáma D4. What are the other defenses? Na veľa krát D2. To bude vyvrátenie. Aké sú ďalšie obrany? To je to isté. Koľko? Krát D6. Krát D6 je netematické, tam ho rýchlo zmatuje. King captures D6 is not thematic, maybe there are some duels. No pokrie D4, jazdec E6. This is defense because guard D4. So the threat is not working. Takže pokrie D4, hrozba nevychádza, čo vychádza? What is the continuation? Jazdec krát G6. Come on! Today we have solving competition. Yes. So this will be long lecture. I didn't expect. Áno, No druhý jazdec berie na D3. Jazdec C na D3. Jazdec KD a D7 šach. Yes! A väžou bude mať.
Počkaj. No čo teraz? No král bere pešiaka, aj tam. Queen. So král bere pešiaka, this is not important. This is anything. Not very, Queen here or something like that. But here. Dám H1. Yes. Áno. Queen H1. So this is thematic move. A prečo nie jazd D3? You will see. Jazdec D3. Question was why not on D3? You will see. After this one, this is continuation. Ja? Aha. So why not this? Ja to konia som tam nevidel na Ako, cene. Zakryl to, ja sa Because- jedna rukou. Capturing. Maskoval si ho tam. Maskoval. Okay. Zákerne si ho zamaskoval. So this is defense, as already has been A teraz said. ide na D3. This is another thematic. Check by knight. Dám H1. And this is mate. So we have three variations. Just to summarize it, this is a threat. This is a threat, and three variations here, there, and there. And of course, this is a try. We need to have refutation. Aké je vyvratenie? What is the refutation? Bude král D2. Yes. Možno D2. to sme- Comes here, guards this square, but guards also this square. Takže teraz nevychádza to, čo predtým vychádzalo po veži, lebo drží stále D4. Vychádzalo jazdec G6. So this is refutation. OK, so now it's easy. Takže teraz už je to ľahké, aký je úvodník? Dáma Dáma bere B6. B6. Yes, a horrible key capturing a black pawn, giving flight, doesn't matter. Vodník. Úvodník, ktorý dáva voľné pole, Ktorý 10,5 boda získala v albume FIDE. Ale 10.5 points in FIDE album. And now what is the threat? Everything is changed. Queen doesn't work from here, but from here to the same square. What's the threat? Čo teraz hrozí? A druhý koniec D3. Yes. So now this is a threat. Anything capturing or king here, queen on D4. So this has been changed. Pozrime sa na variant, po ktorom predtým vychádzalo jazdec D3. To je tento variant. Jazdec král E2. Yes. This is defense, because guard D4. And now what is continuation? Teraz čo vychádza? Ten druhý koník. No, yes. So this is continuation. The other knight. After this, mate. Dáma C6. Yes, this is mate. So now we see in the first variation Opačne, na večer. that we had threat here, and after knight E2 in first phase, this was continuation. A teraz v tej druhej fáze, poviem po slovensky, toto je hrozba a po tejto obrane vychádza toto. It's called Legrand theme. What about the other two defenses? Takže znova máme tie isté obrany za čierneho. What is the continuation now? Na D7. Jazdec D6. D6. Where? D7. D7. Thank you, Michel. It seems you are best solver here. Takže teraz vychádza jazdec D7. Král sem. Tuto mať alebo... sorry. Alebo zoberie Yes, jazdec alebo na zoberie D4. týmto, takisto vychádza sem. Čiže po... pardon. And just to complete, after this one, po tejto obrane, Tak je to zješ. Je to zješ. knight G6, G6, no. king here, queen 6, queen C6. So if we compare these two defenses, knight E6 and rook E3, we see that the continuations, knight here and knight here, are exchanged. So it's a reciprocal change of continuations. Takže keď porovnáme obrany väža E3 a jazdec D6, dostaneme práve tú recipročnú zámenu, ktorá nám chýbala, ktorá bola požadovaná v tej téme. Okay, so that's the main thematic content. Just a question for solvers. What is the continuation after this?
Takže toto je hlavný tematický obsah a otázka, že čo vychádza po veža D2. Kývaš hlavou, Juro? Čo? No ja sa čudujem, že Jankovovi sa to nepáčilo. Ale ja sa pýtam, že čo vychádza. Ty sa vykrúcaš sa. Teraz prichádza dama C6 a dama D5 mat. So that's the difference between queen standing here and queen standing here. Can play on C6. Okay, so that's all. And now I will show you how the mechanism is transformed to other metrics, to other stipulation. Marian, poprosím ťa toto vymeň. So now teraz idem vám ukázať druhú úlohu, to je samom a tretím ťahom. It's self-made in 3 and was published in Die Schwalbe 2008 and won second prize. Has been dedicated to Hartmut Laue. Toto získalo druhú cenu v Die Schwalbe a venoval som ju Hartmutovi Lauemu kvôli tomu, že on takúto tému spracoval v Samomate ešte neviem, ktorej svetovej súťaži s iným mechanizmom vo veľmi komplikovanej, peknej a takej plnej pozícii pár rokov predtým. Again, we can see the main features of position. Keď sa pozrieme na nejaké hlavné vlastnosti pozície, we see this is battery aimed to white king. Tu máme nasmerovanú batériu na bieleho kráľa a je jasné, že veľa iných matov tam nebude. V podstate bude sa hrať o tento mat, sorry. Práve som sa chcel spýtať, či to s tými dvomi strelcami získalo cenu. Takže bude sa hrať v podstate o tento mat. This will be the mate bishop on b4 and these two are flights for white king at the moment. A tieto dve polia b3 a a4 sú v tejto chvíli voľné pre bieleho kráľa. Takže znova potrebujeme vytvoriť spoza týchto divokých jazdcov. We have two wild horses on these two squares and we need to create some lines behind some of them. Takže už asi vidíte, zvodnosť alebo riešenie bude vytvárať takú skrytú líniu za bieleho jazdca. Skúsme niečo. Let's try something. Let's try this. Takže po veža E4, aká je hrozba? What is the threat? Knight B3. Ako? Knight B3. You are too good. Ja som B3. This is the threat. Hrozba vyzerá takto. Šach. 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 Mach. Mach a ševestová. So it's simple. Knight blocks here and king guards A4. A teraz čo tomu bráni? Show me some defense. Bishop D1 or something. Strelec D1 napríklad. Yes, simple. Strelec D1 bráni, bishop D1 guards, B3, takže bráni proti jazdec B3 šach, ale takisto sa pokryjete polia. Now the mating net is closed, so what will be the continuation? Kde jazdec D6 asi, ne? Yes, this is correct. So knight comes here and the same. Nejakú inú obranu? Other defense? Rook A4. D1 na premenie. No, it is already different, sorry. Napoviem vám, ako Šaňo si všimol, že všetky obrany budú na rovnakom poli. Promotion to D1. All defenses will be on the same D1 square. dáma strelec. Bishop to D1, promotion to bishop or queen to D1. Takže Or something of the keď ide hocikám tento pešiak, čiže keď sa premení na hocičo, to je obrana, pretože potom to väža dáma kryje B4 a už by nebol mat. So this is defending motive. Okay, let's promote to rook or knight.
keď sa premení na väžu alebo jazdca, tak je to to isté. You have two V blocks. podstate ľubovoľný odťah, ale na väžu alebo jazdca. What is now the continuation? 94, yes. Teraz čo zahra biely? No, pokračuje to isté. So simple. 94, yes. Before was a problem. This is correct. Jazdec A4 šach, král C4 šach, dama B4 šach, celec berie B4. Otvoril dámu, to je jediné, čo urobil. Sa nepoškodil, ani nezosilnil. But the different situation is when black promotes to queen or to bishop. It's a correction promotion. Ale čierna predĺžená obrana, keď sa premení na strelca alebo na dámu, lebo teraz už nevychádza jazdec A4, ten strelec alebo dáma by ju zobrala. Čo teraz vychádza? Jasné, musíme mať 4 ťahy jazdcami. Knight D7, these two squares are guarded, queen B4 and the same mate. Na C4. Prosím? Král na C4. C4. Thank you for watching carefully. Takže je to jasné ako facka podľa Šania Pituka. A aké je vyvrátenie? You see refutation? Yes, útečka. Yes, of course. Aké je? Marian, jeden alebo druhý. Are you with us? Toto je jednoduché vyvrátenie, pretože po väža B4 jednoducho zoberie. So now we can go through second phase much faster. What is the solution? Aké je riešenie? Za B8. Yes. Rook B8. Rook B8 and everything is changed. The same rook comes here, but after another move. Takže čo bude teraz hrozba po väža B8? Jazdec A4. So this is the threat. Check. Check. Bishop B4 mate. We have the same defenses. Máme tie isté obrany. Po tejto now Jazdec D7. jazdec D7, šach, šach, after random promotion po ľubovoľnej premene Jazdec D3. Áno, jazdec D3. B3 check, D5. comes here, queen B4, Jazdec na druhú stranu. the correction, Na druhú stranu. Jazdec D6. Jazdec C6. no dobre, knight E6 and the same, and recaptures. So that's all, takže toto je všetko. If we compare these two positions, we see two wild horses, two lines, and but okay, the rest should be arranged in a different way. Three mover and self-made. Keď to porovnáme, tak to základné, tí jazdci, otváranie jazdcov spoza, teda otváranie líniových kameňov spoza jazdcov je príbuzné. Tie 4 pokračovania sú príbuzné, téma je rovnaká, ale to ostatné samozrejme musí byť nejakým iným spôsobom zorganizované. Jedno je trojťažka a jedno je samomat. Okay, so now I think it will be very easy because we know how it works. Now we go to final position. Teraz už dúfam, že všetko bude ľahké, všetko bude jasné. Ideme k poslednej ukážke. A táto bola v Problem Blade, bola venovaná Evgenimu Burdovi a získala 3. cenu. Has been published in Problem Blad, won 3rd prize and has been dedicated to Evgeni Burd. Nie, Burdovi. Čo si myslíte, aká je výzva? What is the stipulation? Čo sa na mňa pozeráš? Sa pozeraj na diagram. Yes, in 3 moves.
Trojťahová, yes, but what? Yes, book Ale aká? makes reflex make. Reflexný, no. Wow! Nepovedaj Faster sa than na a mňa, ale- former world champion. No, sorry. World champion again. Sorry. Champion. Jeden ťah nedávno We are not the champions. spada má. Takže je to reflexný mat s tretím ťahom. Aby som teda pripomenul aj pre divákov, ktorí vôbec nevedia, o čo ide. Reflexný mat je ako samomat, ktorí tiež nevedia, o čo ide. Ale obidvaja čierni aj bieli, keď môžu, sú povinní dať jednoťahový mat. In the reflex mate, both sides are obliged to deliver one move mate if the situation allows it. Čiže bieleho snaha je taká, aby vytvoril pozíciu, kedy čierny mu môže dať jednoťahový mat. Pozrime sa na pozíciu. Tu je voľné pole pre bieleho kráľa. This is a flight for white king. Tu sú dvaja diví jazdci. Here are the wild horses. A mat bude tu. This will be the mate. Ale aby sa tak stalo, musia sa udiať dve veci. Jedna je, toto pole nesmie byť voľné. A druhá vec, ten kráľ musí byť preč, aby tento strelec držal D4. And for this mate, two conditions are necessary to fulfill. This one should be guarded or blocked, and the king should be on other square to open this bishop to d4. Vidíme tu takú schovanú bielu dámu, a takže už nám bude jasné, že bude sa schovávať za jazdcov a bude vytvárať nejaké línie. So the queen will create some lines behind the knights. Takže skúsme jednu z nich. Dáma D8. Yes. This is a try, so let's start with this. Skúsime toto, lebo toto je pokus. Nie dáma D8. What's the threat now? Môžem uhádnuť aj riešenie? Prosím? Môžem uhádnuť riešenie? Dáma D8. Otázka je, že aká je hrozba, uhadní. What's the threat? Jazec Z4. Ktorý? No z C5. Yes, this is the threat. Knight here, king here, queen d4, and this is a mate. A čo bude brániť tejto hrozbe? Show me some defense. Yes, bishop d3. This is not important, but anything, and this is mate. Okay. Čiže toto je síce obrana, ale nie je zaujímavá, lebo nech zahra biely hocičo, tak čierny musí dať mat. Takže toto nie je tematická obrana. B1 he got something. B1 is Premena na promotion to B1. B1. Yes. Znova, keď sa táto línia otvorí, tak strelec bude držať D4 a teda hrozba nevychádza. If black promotes, then this is open to d4, so threat is not working. But promotion to rook or queen would be very weak, because white plays anything, this would be mate. Premena na dámu alebo väžu by bola veľmi slabá, lebo biely by zahral hocičo a E1 by bol mat, takže bude premieňať na iné. Let's start, which is a random promotion. Čiže keď sa premení na jazdca, povedali sme si, ako bráni, aké bude pokračovanie. What's the continuation now? Druhý koník bráni. Yes. So this is open. So this must not be open. This knight comes here, check, and bishop comes here and mate. So it's simple. And what if black promotes to bishop? A keď sa čierny premení na strelca? What's the continuation? Jazec F7. Nie, D8. Tak koľko? E8. D8. D8 nejde. E8. Nejde? Ide. The knight should play here, because this is guarded, Ja, and it's all the same, Áno, tak. and mate.
And if you look carefully on the previous problems, you know there should be a third defense. A keď ste pozorne pozerali tie predošlé skladby, tak viete, že musí existovať ešte tretia tematická obrana. Aká? Vežka kryje E4. Prosím? Čierna väža pokrie E4. Ako? Väža F4, alebo väža G4. Yes, yes. This would be defense, but not interesting because white plays anything. This is mate. Takže toto je slabá obrana, lebo keď pokrie E4, tak potom ide dáma H6, ale toto je silná obrana. This is thematic. Aký je druhý ťah? What's the second move after this defense? Na D7. Where? D7. Yes. I know. Takže jazdec D7 z opačnej strany, pretože toto je pokryté. A teraz dáma D4. Ako bolo v hrozbe, ale s rozdielom, že E4 je kryté väžou. Yes, so we have four variation mates, or four variations with wild horses, but we know it's a try. And what's the refutation? Máme teda 4 varianty s tými divými jazdcami, hrozba a 3 varianty, ale vieme, že to je zvodnosť, takže hľadáme vyvrátenie. What here? Yes. Not D5 because there is reflex mate. Okay, very strong solvers here. Toto je vyvrátenie. And now question why, but no, you don't answer. Okay. A teraz toto je vyvrátenie, a že prečo to je vyvrátenie, ale Michel už neodpovedá. Vráťme sa k tomu, že čo bola hrozba. Odpovedáme, že prečo nevychádza hrozba. Napadne D4, no. Why the threat is Na not... D4 nebude brať pešiakom, ale jazdcom. No, this is not correct. This is mate, this is reflex mate. Musí dať mat. Ja, Musí. Čiže otázka je, prečo nevychádza hrozba, táto hrozba. Väžu treba ešte vrátiť. Thank you. Tak začneme hrať hrozbu a potom zrazu musím matovať. Yes. Začneme hrať hrozbu. Check. Here. A prečo teraz nejde toto a toto? Musí matovať. Postaví si hore mat. Mat. C8. Strelec C8. So white is obliged to mate in one. This is a mate. White won, and it means white lost. White didn't fulfill the stipulation. Takže tesne predtým, než by položil tú dámu sem, aby dostal mat, tak toto je vyvrátenie, že vlastne musí dať mat. To sú tie reflexy z reflexných matov. Dúfam, že som vám aspoň trošku osvetlil, čo je reflexný mat. I hope at least a bit I illuminated what is reflex mate. Koníka vrať ešte? Jazdec naspäť. Čierneho? Reflexná koníka. So, do you want to see final phase solution? Chcete vidieť riešenie? Áno. Fakt? No. To bolo po slovensky, to fakt. Nie. Toto je riešenie. Queen D8. And now it's simple. Čo je hrozba? Jazdec E4. This is a threat. We have the same defenses. Po tých istých obranách. After this one. Oh, sorry. Okay. Druhý jazdec na E4. Druhý. Check. Bishop D4 captures. After this one. D7. Knight D7. Áno. Bishop and pawn captures. A väža F4. Oh, this goes automatically. Jazdec Okay. So, check. Queen D4 recaptures on D4.
So let's finish with mate. Not the model mate, but the nice one. So that's all. Takže toto je vlastne všetko, čo som chcel ukázať. Myslím si, že takýto prístup k nájdeným schémam, nájdeným problémom má svoju budúcnosť a nebolo to ľahké, ani jedna z tých pozícií nebola ľahká na dokončenie, dokonca ani ten samomat, ktorý vyzerá veľmi ekonomicky, ale teda patria k takým mojim obľúbeným. Jednak pre ten spoločný prístup a jednak preto, že sú to pomerne komplikované úlohy, ale veľmi jednotné tými ťahmi jazdca. So that's all I wanted to show. Actually, I quite like such approach, showing some similarity, showing some difference, and showing something complicated, but somehow unified with play of these four wild horses. And keď máme možnosť z internetu si pustiť Wild Horses, tak si pustíme, ale vy na YouTube už si to pustíte doma. So we can listen now to Wild Horses, but this will be off record, and you can listen to this Rolling Stone composition at home. Thank you very much. Ďakujem. Any questions? Better not. Máte nejaké otázky? Alebo mám nejaké odpovede na nepoložené, už ma nefilmujú. Čo je to tá reflexný? To je naozaj. Ďakujem.